Pred nami je vyhlásenie žánrovej kategórie hip-hop. Prichádza muž, ktorý o svojom detstve povedal: bol som malý Janko s okuliarkami a účesom Majky z Gurunu. Neskôr ale našiel svoju cestu a tou je práve hip-hop. Tanečník a showman Johnny Mečo. Som zabudol, nemám tu aureláckú obálku. Jak sa darí? Kategória hip-hop. Vyhráva tvoj Tatko Records, najpredávanejší rapper Rytmus Bejkov! Moje srdce, moja štvrť. Teraz moje štvrti, moja výpoveď je o tom, čo sa deje za každým tým blokom. Piešťanský rodák, zakladateľ skupiny Kontratak, za prvý solový projekt získal zlatú platňu a často je označovaný ako mládeži neprístupný. Inak budeš moje štvrti úplným idiotom. Tu z jednej strany vidím ľudí, držia sa viery, nevidia šedú stranu, celú by byť cieli. Bez ojebu a nástražiť pokoj a miery. Čakajú sa čleli, ale každý žije spravidla problémov šeli.